No ale už dosť. My lemri lenivé. Ideme sa trošku hýbať. Ideme hrať futbal. Super! Budem v týme s Gorom a Máriou. A to není fér, veď Aneška a Lili nevedia hrať futbal. No tak jasné, lebo ty akože vieš. Áno. Ty sa potkneš aj o vlastnú nohu. Ale dosť. Budem s vami v týme ja. A ja som kto? Messi. A ja budem hrať s vami. Nie, mami, nie. Čo je? Čo je zase za problém? Aké nie, mami? Čo? Viete čo? Nebudeme sa rozdeľovať do žiadnych družstiev, OK? Aha. Žiadne bránky, žiadne góly, budeme okay. Všetci jeden tím. Na toto má akože aký zmysel? Lili, poď si trochu zakopať, vieš, aká to je sranda? Ženy vyzerajú hrozne, keď hrajú futbal. Ešte si stále myslíš, že ísť s nimi na výlet bol super nápad? Ondro, Ondro, a teraz ty, pýtaj, ukážim to. Náraj! Hej, čo je? Tu hráme my, nevidíte? Aké tu hráme my? A čo je toto, vaša luka?